Ahojte priatelia. Niekedy nastane taká situácia, keď sa nedá nič robiť. Nedá sa nič robiť a nech spravíte čokoľvek, nech to mienite akokoľvek dobre. Proste viete, že pre túto chvíľu to proste dopadnúť dobre nemôže. V takej chvíli môžete urobiť len jediné. Pri sebe stať. Stať pri sebe a podporovať sa. Pretože či už ste dieťa, či už ste dospelí, vždycky nastane taká situácia, keď máte pocit, že všetko sa rúca a neviete, ktorou stranou vykročiť z kruhu. A možno, že zrovna to je chvíľa, ktorá nás môže zblížiť. Chvíľa, keď sa všetci ocitneme, keď sa spolu ocitnú ľudia v neriešiteľnej situácii a keď sa spolu objímu, tak dokážu spolu stať a urobiť ten krok tak, že budú podopierať jeden druhého. Na tomto svete nie sme sami a na tomto svete je strašne dôležitá spolupráca. Nenechajme ľudí, nech sa trápia sami. Je veľmi dôležité, aby sa ľudia, ktorí sa ocitnú v ťažkej situácii, mali o koho oprieť, aby vedeli, že ten niekto tu je, že niekto vás vypočuje, že niekto vám povie, je to normálne. Normálne sa tu deje a je normálne ukázať, že sme slabí. Že nevládzeme a že nevieme, čo máme robiť. A aj keď ten druhý nám nemôže pomôcť s tou situáciou niečo spraviť, stále môže pri nás stať. A niekedy fakt ten pocit, že človek nenesie tú ťažobu sám, je viac ako 1000 slov. Buďme k sebe pozorní a láskaví. A nebojme sa priznať to, že nevládzeme. Majte sa krásne, pre vás Anabel.